ktorom tu na hlave, som sa hovoril na špoze, tam ide dieťa v náručí. No a po pravej strane pod tou šikmou naklonenou stenou máme tie písové jasné, to viete, tam byť žlté, biedne, zlaté, je to na vašej fantázii. No a tu legenda hovorí, že kto si na tú stenu hodí mincu a sa mu prilepí, tak je partnerovi verný. Jazierku je dosť veľa mincí. Ťažká doba, že máte na svoje politike. Nie, to vysoký 26 metrov a jeho dominantou je po ľavej strane snehovo-bielý sinter, kde pri dopade svetla nám pripomína levodskú dielnu pani. Má to už na hlave, som sa hovoril na špoze, tam ide dieťa v náručí. No a po pravej strane pod tou šikmou naklonenou stenou máme tie písové jasné, to viete, tam byť žlté, biedne, zlaté, je to na vašej fantázii. No a tu legenda hovorí, že kto si na tú stenu hodí mincu a sa mu prilepí, tak je partnerovi verný. Jazierku je dosť veľa mincí. Ťažká doba, že máte na svoje politike. Tak, ide. Co? Uważaj na głowę. Vody, tým pádom aj veľký tlak na tie spodné časti jaskyne, ale tá voda z tej jaskyne neodtiekla tými dverami, ktorými sme tu prišli, tie už vytvoril človek. Voda sa postupne dostávala na povrch tými rôznymi tektonickými puklinami, štrbinami a keď prídete domov, ste napúpite na izbu, a môžete si urobiť pokus. Keď si napustíte fľašu s vodou a otočíte ju naopak, čiže hrdlo, lebo je na mieste, na ktorom nevyrastol, ale tým tlakom vody to eroznou činnosťou bolo trhnutý od stenia a posunutý približne o meter nižšie. Ale ako som spomenul, všetká tá krasová kvapľová výzdoba sa ani nedá pomenovať, takže je to tu aj na vašej fantázii. Ak máte nejaké otázky, kľudne sa ma aj niečo pýtajte, veľa dôveryhodné si vymyslí. Nech sa páči do Vysokého domu. Možno ísť do numeru 2. Môžeme si zopakovať, čo sme sa niekedy v škole naučili. Takže to, čo
Snehovo-biely sinter, kde pri dopade svetla nám pripomína mincu a sa mu prilepí, tak je partnerovi verný. Jazierko je dosť veľa minci. Ťažká doba, takže má všetci na svoje polovičke. Duch jeskyni. Co powiedział? Duch? Duch pisiery. Do widzenia niekedy na budúce. Do widzenia.